Ahojte ľudia, dneska tu máme tieto tu veci, proste to dajaké sladké. A dneska to budeme porovnovať. Máme tu najprv si otvoríme asi toto pineapple, nejakú tyčku, je tu zebra na obrázku. Tak to tu pekne. Ideme na to. Takže nevyzerá dobre. Takže tu a smrdí to za ovocný. Toto je slimáky, čo robia. Zakrúcené. Ako sladkosť. Proste to je zakrútené. Smrdí to takisto. A podľa mňa to nebude dobré. A ono to má od 1 do 10. Alebo od 0 do 10. A ideme ochutnať pineapple roll. No, by ma zaujímalo, že ako to chutí, tak to ideme ochutnať. Je to veľmi tvrdé. A nie je to skoro vôbec dobré. 5 z 10. Môžete ochutnať aj vy. Ja neviem, či mám ako zlú chuť, iná to nebola. Je to len pineapple. Tak neviem ako, ale no 5 z 10, je to dobré, ale zase mal som to už také. Dačo podobné som už mal. Dobre, odložíme sa to ďalej. Ja to potom zdržujem video. Ideme od najmenšieho, takže ideme sa otvoriť. Také žely chrumkavé maliny. Toto mal, tak už nenapíšte do komentára, ja som to mal. Je to chutí. Tak uvidíme, či mi to bude chutiť aj teraz. Ja som to s tým otvoril, tak to mám otvárať. Toto mi tu je to proste. Mňa zaujíma toto tu. Počkaj, ešte zoberiem čiernu. Toto tu ma zaujíma. No. Najprv ideme ochutnať túto. Je to pink raspberry, aspoň si tak myslím. Neviem. Proste žele, neviem. Dobre. Asi raspberry to má byť. No. 9 z 10. No už znamená, ako bude toto chutnať. To som nikdy v živote nemal. Ňam. Fakt 9 z 10, dosť dobré. Môžete si to kúpiť. A ešte ideme tuto. Či sa vám oplatí kúpiť aj čiernu. Ako či sa to oplatí kúpiť aj kvôli čiernej. Takže 3, 4. Čierna je ešte lepšia. Tak, odporúčam. 9 z 10. Teraz sa ideme vrhnúť na toto tu. Čo? Hop suits. Podľa mňa by to malo byť na Halloween, jak teraz. Vyzerá tak, ako kúkajte. Vyzerá to, aké by to malo byť na Halloween. Má to vitamín C. Typujem, že to nemá. Ne. Ja už viem. Toto je hnusné jelly. Tak to vyzerá. To smrdí. Poberám tu všetky chute. Tu mám. Wow. Je to ešte dáka? Táto. Počkaj, to mám. Zelenú mám, dobré. Všetky. Je dobré. Toto sú príchute od
tejto veci proste sú nejaké 4 príchute, dostanete k tomu 4 príchute, neviem koľko ich tam je, nechcem sa to počítať. Takže ideme vyskúšať mojou prvou najobľúbenejšou farbou a je to žltá. Je to pomaranč, trošku sa toho bojím, mám rád sice kyslé, ale nie až toľko. Ideme vyskúšať. Nie, to sú tie cukríky, čo máte posypané s cukrom. Zastri. Toto cukríky, čo máte posypané s cukrom a proste takto to jete. A áno, to je presne ono, tam vnútri máte takú naplň. Buď ako červenú, alebo dačo. Také tu. Dačo také tam je. Môžem ochutnať. Je to dobré. A lepšie je to cmuľať. To je džem. Co jem 10. Je to dobré, ale keď to chcete ho skúšať, tak to skúšajte, ale nie je to až také dobré, ako by som čakal. Dobre, ideme na príchuť zelenú, čo má pripomínať... Prečo to nikdy nepíše, že aká je to chuť? Listu. Či jablka? Ja, že listu. Ale tam je list a jablko tam skoro vôbec nevidno. Jablka. Zeleného jablka, proste klasické jablko. Je to také tu zelené. A trošku sa toho bojím, lebo je tam viac naplní. Dobre, ideme vyskúšať to. To vyzerá divne. Fuj. To ja odúvam naplň. Typujem. Ja rozhodnem naplňa. A toto je 100% nehodová. Je to dobré. Je to fakt dobré. Čakal som aj horšie. A to, že to stalo tak 7 €. Alebo koľko, tak je to dobré. Ideme tu na hop. Toto. To je... čerešňa. Tu je čerešňa. Čo je toto? Tu je pomaranč, dobrá. Ideme na čerešňu. Čerešňu mám rád. Ja mám asi najradšej, čo tu boli z tejto. Keď tu bola jahoda, tak je tu jahoda vyhraná. Ale je to zatím čerešňa. Takto tu vyzerá čerešňa a to nemá asi ani naplň. Má, ale trošku malo. Ideme to ochutnať. Ňam. To je veľmi dobré. Má to naplň. A je to červenejšie, pretože je to červený cukrík. Ale tak je to tieňové ako červené. Viac. Ale to je veľmi dobré. Je to dobré. Máme tu posledný cukrík z tohoto videa. Je to zase hop sweet a je to orange. A včera som si to všimol, že tu je zaostri. Že tu píše proste orange. To je veci. Počkaj. Hej, čože tam písalo. No fakt ja som už slapý. OK. Vypadne sačok. A takto to vyzerá. Je to oranžové a tam zase tá naplň. Ideme to ochutnať. Nekúpite si to. Ja neznášam pomaranč. Sice ho jem, ale fakt len málokrát, lebo ma z toho štipú pery.
Ne. Nie. Fakt on keď chce takto skúsiť a má rád pomaranč, tak ľudne ako. Ale ja nie. Takže tak. Nie. Fakt. Dobrá. Keď sa vám toto videjko páčilo, tak dajte odber a like. Ja si idem dať radšej rýchlo toto. Takže keď sa vám videjko páčilo, dajte odber a like. A vás budem zdraviť u všetkých videí. A tento kanál som premenoval preto, lebo som tam nenatáčal, takže teraz tam budem natáčať. Také videá, ako som natáčal tu. Ako je proste ochutnávka, unboxing, také videá. No proste videá, ktoré sa vám budú páčiť. Ja som dúfam. Nezabudnite sa prihlásiť na zvonček, na odber, na like. A ja sa budem tešiť u ďalšieho videa. Ahoj!